Slovenské združenie pre značkové výrobky zastupuje výrobcov a dovozcov kozmetiky na Slovensku. Ako jediní na Slovensku sme členmi Cosmetics Europe, čo nám umožňuje zdieľať skúsenosti s organizáciami v celej Európe. Členstvo v kozmetickej sekcii prináša výhody v oblasti spolupráce, a to nielen medzi členmi, ale aj so stakeholdermi. Sme rešpektovaným subjektom v rámci diskusí o legislatívnych nariadeniach týkajúcich sa kozmetických výrobkov, obalov a odpadov, ako aj v rámci aktuálnej témy implementácie smernice o čistení komunálnych odpadových vôd. Okrem legislatívy sa zameriavame aj na bezpečnosť kozmetických výrobkov prostredníctvom aplikácie Cosmile a na environmentálne iniciatívy, čoho príkladom je aj aktivita nášho člena v zbere a recyklácii hliníkových obalov z kozmetických salónov. Pridajte sa k nám a staňte sa súčasťou našej komunity.